Dovolte, abych vám představil našeho dalšího hosta a tím je paní doktorka Natália Blanárová. Ahoj, Natália. Ahoj, ahoj a veľmi ďakujem, že tu môžem byť. Je to pre mňa česť a veľké potešenie. A to je napodobně. My jsme rádi, že jsi k nám přišla a je to pro nás také čest. A my jsme se spolu poprvé potkali, vlastně v létě to bude rok, na Healing Festivalu tady na Střední Moravě, což byl nádherných, myslím, 5 dní hudby, cvičení, potkávání lidí z celého světa prakticky. A to jsem ani netušil, že u tebe potom následně v dalších týdnech nebo měsících, docela myslím, že to nebylo moc dlouho, nastanou i velké změny v životě, protože ty jsi pracovala v nemocnici, vlastně prestižní zaměstnání bychom mohli říct, ale přesto se rozhodla ke změně. Či mohla bys říct našim divákům, posluchačům a beviťákům, jak jsi přemýšlela a co tě vedlo tak zásadnímu rozhodnutí? Áno. Veľmi dôležité v tomto zásadnom rozhodnutí boli moje pocity. Ja čím ďalej, tým viac som sa spájala so sebou, dieli sa mi v živote rôzne transformácie a hlavne som začala cítiť obrovský pocit frustrácie, takej tej nespokojnosti, takého vnútorného nenaplnenia a pláču. Ale jak som si to začala ako všímať a zvedomovať, tak už to bolo také, že už sa to nedalo nejak zazdiť ničím. Ani proste veľkými dávkami kilometrov, športovaním. Proste som cítila, že ma to volá úplne niekde inde. Že si na nesprávném místě, v nesprávném čase, nebo že... Áno. Zároveň, samozrejme, že ten obor nádherná ako detektívka, ja som pracovala na radiodiagnostike, že človek vidí do tela cez prístroje, ale ja som na tej mojej ceste zistila, že môžem vidieť do ľudí i bez prístrojov. Že je i to možné a ja práve, čo ma ako najviac ako frustrovalo, že som nemohla prejaviť svoje dary. Že som nemohla byť sama sebou, úplne sama sebou. Že som nemohla dať tú moju esenciu do toho sveta. To nácitenie, tú citlivosť, to, že vnímam tú príčinu toho problému, lebo ma tam nikto nepočúval. Nebolo to vôbec prijané na žiadnej úrovni. Čiže si byla nějaké kolečko v tom velkém soukolí a ten pacient byl vlastně vzdálený nějakým způsobem od tebe, nebo to řešení problému, těch příčin. No. Vôbec som tam nemala priestor na to, aby som mohla naviesť toho človeka, aby začal rozmýšľať nad tou príčinou. Ono naozaj bolo pre mňa zaujímavé, keď prišla za mňou pacientka na ultrazvuk, mladá pacientka, myslím si, že mala nejakých 35 rokov, a bola už po operácii hrubého čreva. A keď som sa jej opýtala, ale uvažovali vy ste nad tým, čo k tomu viedlo? Snažili ste sa nejak nad tým zamyslieť? A ona, ako zamyslieť? Nad tým sa? Nie. Úplne, tam to bolo až také, že mi často stávalo, že vôbec nie je spojenie nad tým sa zamyslieť nad tú príčinou toho ochorenia. Že tí ľudia ako keby ani neboli ako vedení k tomu tak rozmýšľať. A mňa to veľmi frustrovalo. Rozumím, já říkám možná na každém své přednášce setkání úlohou číslo 1 lékaře, terapeuta, ale vlastně pacienta je najít příčinu stavu nemoci a tu odstranit. Protože pokud neodstraníme příčinu, tak vlastně ani nemůžeme moc hovořit o nějakém léčení a nápravě toho stavu. A či ty jsi se zašla zabývat něčím, co se asi dá nazvat alternativní, nebo jak bys to nazvala, nebo popsala to, čemu se věnuješ a jak ty máš teďkom svoji praxi, za tebou chodí pacienti, ty jim pomáháš. A jakým způsobem, jakým přístupem? Áno, ja práve kombinujem všetky tie svety, čo sa týka, je dôležité pre mňa emócie,
dôležité pre mňa mysel, dôležité je pre mňa i tá história toho človeka ale zároveň je pre mňa dôležitá i tá duša. Zároveň ja tam spájam všetko so všetkým a poväčšinou ja si najviac priťahujem prípady práve problémov v partnerstiev. Problémy, prečo ľudia si priťahujú takých a takých partnerov, prečo sa im nedarí, prečo až ochorejú následkom toho. Napríklad taký príklad bol, keď ma kontaktovala klientka s ulceróznou kolitídou a zároveň mala problém v manželstve, že sa jej rozpadalo manželstvo a proste ako cítila, že chce dať ešte tomu poslednú šancu. Tak sa obratila na mňa. A my sme spoločne práve prišli cez tie terapie, ktoré robím, na tú príčinu toho problému, ktoré vzniklo v detstve. Že ona nebola videná, nebola počutá, jej potreby neboli akceptované, bola odložená. A ona hociako sa snažila svoje potreby prejaviť, tak neboli vypočuté. Pretože ona mala v sebe hlboké presvedčenie, že moje potreby nie sú vypočuté. Nezaslúžim si, aby ma niekto videl, aby ma videl niekto v mojich potrebách. Nezaslúžim si, aby som naozaj bola videná ako človek. A práve i toto spôsobilo to, že sa jej to prejavilo vo vzťahu, že jej manžel ju vôbec nepočúval, vôbec ju nevnímal. A potom sa to prejavilo i do čriev, kedy už v podstate tá fyzická choroba je už tá posledná manifestácia toho všetkého, čo človek nevidí na tej ceste. Najprv to je na úrovni takých tých subtilných emócií, pocitov, že človek je nespokojný a potom už je to emocionálne výlevy, jak sa ich človek snaží potlačovať, tak sa to niekde usadí na nejakom orgáne. A potom sa to môže manifestovať až do choroby. A často sa i deje to, že tou chorobou si ľudia snažia na seba pripútať pozornosť. Pretože to nevedia inak, ani neboli inak naučení. Pretože vždy, keď boli malí a ochoreli, tak až vtedy mali pozornosť. Ako keby si chorobu spojili s pozornosťou. Že keď ochoriem, až vtedy ma niekto vidí. Jsem kdysi měl přednášku v Maďarsku a s paní doktorkou Dávidovou a tam přivezli potom kluka na kolečkovém křesle, nevím, měl 6 roků asi, a paní doktorka se ho zeptala, jestli by chtěl chodit. A on řekl, že ne, protože on to měl spojeno s tím, že když chodil, tak vlastně rodiče na něj neměli čas, to byli podnikatelé, on byl úplně odložený a vlastně až když onemocněl, přestal chodit, tak najednou získal tu péči a pozornost a on se vlastně cítil naplněn v tomto a ani za nic se nechtěl vrátit do situace, kdy mu nikdo tu pozornost nedal. Takže tady to byl až extrémní případ, kdy přestal chodit ten kluk. Ale to může být u každého člověka se jinak, že jo, projevovat tady ty. A práve mi napadlo, že práve v detstve si to dieťa vytvára najzákladnejšie ako taktiky a stratégie, ako keď nemá lásku, keď nie je vyživené, opečované, videné, vypočuté, tak sa snaží čo najrôznejších taktík, stratégií vymyslieť, aby to dostalo. Keď to nejde, keď to nedostáva prirodzene, tak sa snaží to prostredie nejakými mechanizmami seba zachovnými, aby prežilo. To stále sa jedná o prežitie. Pretože je v nás veľký hlboký strach z toho, že neprežijem, že nebudem vypočutý, že nebudem podporený, že budem odmietnutý, že umriem, jak tam nebudú pri mňa rodičia. A keď tam toto nie je, tak všetky tie mechanizmy sú seba zachovné. Aby to dieťa prežilo. No a často sa stáva, že tieto mechanizmy ostanú až do dospelosti a ľudia reagujú cez tieto mechanizmy, pretože sa nič iné nenaučili. A ono to funguje tak, že opakovane sa nám budú diať situácie podobné, jak sme mali v detstve, kým to nepochopíme. Opakovane sa nebude dariť,
opakovane budeme priťahovať partnerov, ktorí sú treba nedostupní, alebo keď napríklad dojde k nejakému otvoreniu srdca alebo citlivosti, tak sa človek zrazu zlakne a zatvorí sa, pretože jeho citlivosť nebola nikdy prijaná. A to je veľmi ako tiež takým môjim hlavným zámerom toho všetkého je navrátiť ľudí k vlastnej prírodzenosti, vlastnej citlivosti k sebe, k citlivosti k prírode, k citlivosti k tomu, že je niečo viac. Citlivosti, že máme nielen ako hmotné telo, ale máme i jemnohmotné sféry, že našou súčasťou sú i energie, že nemôžeme odpojiť tieto jednotlivé zložky od nás. Pretože všetko so všetkým súvisí a všetko je energia. Já se v rozhovorech s mnoha lidmi se setkávám s názorem, že ta moderní medicína je dobrá v té akutní části. Když se člověk nabourá v autě, na jipce, když mu zachrání život, to je skvělé, všechna čest, to je záslužná práce. Ale ta akutní medicína je 10% medicíny. 90% je o té chronické části a tam nevždy se hledá ta příčina, protože to hledání té příčiny znamená vlastně rozhovor s tím pacientem a jak je tvoje zkušenost? To asi nemůže být 5minutový rozhovor, že jo? Tady toto. Práve človek musí sa rozhodnúť. Je dôležité rozhodnutie. Chcem sa uzdraviť a preberám zodpovednosť za svoj život do vlastných rúk. Najdôležitejšie je naozaj rozhodnutie. Pokiaľ je človek rozhodnutý, že si tú chorobu trebárs chce nechať, pretože má z toho výhody, tak tu človek nepomôže moc, pretože on si to bude držať zuby nechty. Pokiaľ je človek rozhodnutý pustiť tú chorobu aj so všetkými tými stratégiami a ako keby i tou manipuláciou toho okolia a všetkými tými bonusami, ktoré z toho má, vtedy môže dojsť k uzdraveniu. A samozrejme, pozrieť sa do seba je veľakrát veľmi bolestivé, pretože človek nahliadne, akú bolesť zažíval a čo má v sebe schované. Ale ja som veľakrát sa ma pýtajú ľudia, že a to oplatí sa pozerať do bolesti? Není mi lepšie ako proste sladká nevedomosť? Ale ja hovorím, tak, budeš bolesti celý život? Celý život budeš frustrovaný? Celý život budeš v partnerskom vzťahu, ktorý ti nefunguje? Alebo si dáš pár terapií, kde budeš mať, neviem, 3-hodinovú katarziu emocionálnu, kde proste vhľadneš do seba, zistíš, jak to je a môžeš ten príbeh pustiť. A zrazu sa ti začne odzrkadľovať to i v okolí. Zrazu ti zrazu napríklad ľuďom napíšu partneri, že ako sa má, že mám ťa viac rád, myslím na teba. Zrazu je to srdce k deťom viac otvorené a je i dôležité, ja ako vnímam, že naozaj veľmi dôležité a chcem to tu vniesť a nech to vie, čím ďalej tým viac ľudí, že dôležitá je i tá zablokovaná, zaseknutá energia v nás. Pretože často veľa príbehov, veľa emócií potlačíme do seba. Ono sa to niekde uloží, my ani nevieme, že to je. Treba dám príklad i od 2 mesiacov, hej? Ale je možnosť sa do toho pozrieť, pretože v každej energii je príbeh toho, čo bolo zazdené. Všetko sa dá uvoľniť, všetko sa dá rozvoľniť, ale naozaj si treba dovoliť tú zmenu. Dovoliť si skontaktovať sa so sebou, so svojím bytím, so svojou jedinečnou ako prirodzenosťou, esenciou. Každý je jedinečný a nemôžeme sa ako hrať na niekoho iného, aby sme niekomu urobili radosť. Lebo sme boli takto naučení od mala. Potlačím sa, aby som urobila radosť. Pani učiteľce. Trebárs, máme otcovi, babke a zabudnem na seba, ale hlavne, že majú radosť okolo a hlavne, že mám lásku. A veľakrát sa ešte deje, že tie deti sú natoľko empatické, natoľko ako citlivé, že sťahujú tú ťažobu
tých starkých, tých rodičov na seba, aby im trošku uľavili. Ale toto sú všetko tiež také tie mechanizmy, ktoré potom sa v dospelosti prejavujú. Hej, človek sa chce stále zavďačovať. Koľko razy sa deje, že v partnerstve človek nedokáže byť sám sebou a nenechá to ako voľne prúdiť, pretože má strach, že stratí kontrolu a že sa to celé úplne rozpadne. Ľudia majú strach zo straty kontroly. Strach vstúpiť do neznáma, pretože sme boli učení plánovať, toto si takto nadizajnovať to ideálne, aby človek vedel, čo bude za 10 rokov, ale vôbec tam nie je priestor pre našu jedinečnosť. Jo, to jsou i ty případy extrémní ještě za socialismu, kdy prostě lidé nastoupili do jedné práce a jak šli do důchodu, dostali hodinky. Prostě bylo to naplánované komplet. Celá budoucnost na jednom pracovišti pracovali často. Či tvojí metodou vlastně s tím člověkem, který k tobě přijde, je to otevřít, ty jsi ten průvodce, který mu umožní nahlédnout se na ty postoje, které tam jsou, otevřít je a vidět vlastně. Vidět a preliečiť. Ja som prešla rôznymi výcvikmi i s prácou s energiou a mám naštudované kopu literatúry a prešla som i sama ťažkými vzťahmi, ktoré mi otvorili oči, pretože viem, aké je to pocit cítiť sa závislá vo vzťahu a viem, aký je to pocit cítiť sa protizávislá vo vzťahu a úplne byť zatvorená a byť v tých obranných mechanizmov. No a ja vnímam, že je dôležité nielen, že tú energiu, stratégiu rozpoznať, vyťahnuť, ale i nahradiť. Yeah. A práve ja som s tým pracovala ešte i pred samotnou certifikáciou, ale ja som si nechala proste iba tak spraviť certifikáciu Theta Healing. Hej, proste ma to zaujalo, tá metóda, je to práca práve s energiou a hovorím si, tak vyskúšam to na sebe. Ja si vždy všetko na sebe musím vyskúšať, kým to ako pustím do plena, kým začnem o tom hovoriť, pretože napríklad ľudia, ktorí sa držia čisto v mysli, v ráciu, to je tiež stratégia. Ako sa brániť tomu hlbšiemu, ako sa brániť bolesti. Takže keď ľudia, ktorí sa držia takto hlboko v mysli a počujú mňa, tak to v nich môže už robiť úplne hnev. Koľkokrát majú pocit, že to sa nie je možné, jak tu môže takto hovoriť, kto na verejnosti takéto veci, snad sa ako zbláznila. No tak ako proste ja to vidím, ja to žijem, ja to vnímam, ja som tým prešla. Keď chcem, samozrejme, i liečenie na diaľku sa dá. Tiež to žijem, tiež to robím, tiež načítavam. Tento svet existuje a je to normálne. Preto v tejto spoločnosti, v tejto západnej kultúre, ako keby to bolo úplne celé totálne ako znegované, takéto možnosti. Ja poviem taký príklad. Šamani, ktorí sa nikdy v živote nestretli s nejakým CT-čkom a nikdy v živote nevideli pečeň, jatra alebo čreva, nevideli ten rez, tak oni vidia do tela ako energetický. Oni vidia tie dráhy, oni vidia proste energetický systém. Hej? Pretože ten čakrový systém, to sú naše... tie čakry sú orgány jemnohmotného tela. A oni vidia orgány jemnohmotného tela. Vidia proste taký ten scanning. A keď je tam niekde ako disharmonia alebo nebal, alebo niečo, nejaký problém, tak sa to polieči. A my tuto v hmotnom, takto v tomto západnom svete vidíme to, čo vidíme, hovoríme, že je to reálne. Ale keď ja sa pozerám do toho pola, tak ja vidím v tom našom ako základnom nastavení strachy, existenčné, strach, že ma nikto nepríjme, strach, že ma odmietnú, veľa nepochopení, veľa ako únikov energie, hej, z našej sexuálnej životnej energie, pretože ľudia nevedia so sebou zachádzať. Nikto ich nikdy nenaučil, že ich telo je ako posvetné, dôležité, že si majú ľudia samých seba vážiť. A často sa stáva, že
že kvôli láske sa nechajú rozdať, zneužiť, znevážiť, ponížiť. Hej? Kvôli tomu naplneniu, kvôli tomu, aby zaplatali tie vnútorné diery v sebe. Ale fakt ako najdôležitejšie je sa vrátiť k sebe, k tomu, že ako všetko máme už v sebe, že nikto zvonku nám nič nenaplní, nedovyživí. Jak jsi řekla, to tělo s náma komunikuje a dává nám ty jemné signály nejdříve a když je nevnímáme, tak přichází ty silnější. Čili naučit se poslouchat to vlastní tělo i vlastní mysl tak. A reagovat. Hej, my sme v podstate ako ľudia v tejto rýchlej dobe stratili kontakt so svojím telom. Kontakt so svojou citlivosťou, kontakt so svojou intuíciou. My sme stratili kontakt so svojou prirodzenosťou, kontakt so svojou dušou, kontakt s prírodou. A ja som si povedala, no tak ako tak to vezmem teda do vlastných rúk a kde to pôjde, tak tam tí, čo sú tomu otvorení, tak tí sa vrátia naspäť. Napríklad taký krásny príklad, keď som liečila klientku, tak ona išla potom cvičiť, šla sa prebehnúť do lesa a potom strečovala. Ona jak sa ohla k tej zemi a zrazu cítila jemné chvenie na rukách. Zrazu začala cítiť tú energiu zeme, tú výživu tej matky prírody, to, že ona tu je, tá príroda, vždy tu bola, vždy tu je pre nás a vždy nás vyživí a podporí. Tá energia je v stromoch, tá energia je v bylinách, tá energia, ktorá tu je, proste vždy nás môže podporiť a my sme na ňu zabudli. A to... Přitom jsme to my sami, že ta energie je to. Ano. Ještě bych tě chtěl poprosit, Natalie, jestli máš chuť, protože v Bevin máme i hodně terapeutů, i hodně lékařů. A jestli bychom se mohli ještě vrátit úplně na ten začátek, jak jsme říkali, že jsi udělal tu změnu velkou. Já si dokážu představit, že to není jednoduché, protože je to vykročení do pomyslné nejistoty. Jak ty jsi to zažívala? Že prostě přišla do nemocnice, řekla, já tady končím, dala výpověď, nebo jak to vnímala a pocitovala? Ja som cítila, že ten proces už trval dlho. Ja som ho stále potlačovala. Ale už mi to telo dávalo tak najavo, že už je koniec, že ja som začala už fyzicky zvracať. Hej, proste už to boli ako naozaj hmotné prejavy. Ja si hovorím, no dobré, už sa musím naozaj zamyslieť. Ja som sa opakovane zrútila a vyhorevala som. No a keď som sa rozhodla už dať definitívne tú výpoveď, tak tam naozaj boli strachy z neznáma, strach, že sa neuživím, strach, že proste nikto tu pri mne nebude, že ma nikto nepodporí na mojej ceste, strach z vyhostenia až proste úplne ten existenčný hlboký strach, že umriem. Ten taký ten základný životný strach. A ja som si ho prežila. Ja som do ňoho šla. Ja som proste šla dovnútra. Ja som sa nebránila. Ja som proste, OK, je tu. Tak som plakala. Proste úplne ako som mňa sršalo. Úplne až v takom tom bolestnom krči. A prešlo to. A mohla som ísť. Samozrejme, že som bola až za ušami. A veľmi mi pomohli i esencie v tom práve. Ja dodnes vďačím Ciprišu, pretože ten mi dosť pomohol zvládnuť ten pocit stráty toho zamestnania, tej istoty toho, že tu nič není pre mňa teraz. A zároveň Cedr ma veľmi podporil tú moju odolnosť, tú silu, aby som to proste dala. Ja som sa ešte s tým papierom s výpovedným sa ešte namazala si plosky Cedrom a si hovorím, ja to už idem naozaj spraviť. Už proste. Lebo to je to tak, že keď má človek urobiť nejaké najdôležitejšie rozhodnutie v živote, vždy je na tom sám. Vždy proste to musí sám v sebe urovnať a spraviť. Nikto iný to neurobí. Když jsme začínali bavit, já jsem se nějakou shodou okolností v Praze potkal s jedním lékařem, primářem, mladý muž, na to, že byl primář, já nevím, měl kolem 40 let a přestože jsme seděli spolu chvilku, tak
to docela rychle vedlo k takovému otevřenému rozhovoru a on mi začal říkat, že vidí v té nemocnici hodně rozporů a že má takový vnitřní pocit, že by o tom vlastně měl mluvit otevřeně, ale jasně, že jsem viděl, že to pro ně je těžké, protože má rodinu, možná hypotéku nějakou a on je vlastně z velké části závislý na příjmu z té nemocnice a už je tam i ta rodina navíc, takže jakoby přesto, že ten lékař je velice inteligentní a vidí určité rozpory, tak dojít k nějakému úplně zásadnímu rozhodnutí může být velmi, velmi těžké tady v takové situaci, takže já chápu, že i pro tebe to bylo náročné. Nicméně, jestli to dobře chápu, tak vlastně ty si potkala ty strachy, ty jsi to přešla a najednou si začala dělat něco, co ti dává daleko větší smysl. Ja už som to robila už predtým, jak som dala tú výpoveď. Ja som videla jasný rozdiel v tom, jak sa cítim. Keď som šla do nemocnice, klesla mi energia, frustrácia, úplne som cítila ako, to nie je možné. To čo je toto? Ja to úplne nedávam. Hej? A proste úplne som vyšla z tej nemocnice a zase som plakala. Yeah. A potom som sa začala venovať svojim terapiám, proste terapiám ako pre klientov, začala som venovať pozornosť tomu, čo ma naozaj baví a začala tá moja energia. Ja som úplne cítila, môj život má zmysel. Wow, to je úplne neuveriteľné. Takto sa môže človek cítiť, že keď ho to baví. Pre mňa to bolo také... Ja som to úplne ako skúmala, ja som ako stále chodila medzi tými dvoma svetmi a ja som opakovane ja som si to musela až sugerovať, ja som si to musela aj napísať, že to tak je, hej, pretože môj mozog... Tomu uvěřila vůbec, presne, lebo môj mozog furt si hovoril, ale veď to je stabilita, to nemôžeš opustiť a čo si o tebe pomyslia a ty tu budeš zrazu robiť nejakú Studovala som. A ty tu budeš robiť zrazu nejaké alternatívne veci a povieš svojou cestou. Yeah. Ako, jak to chceš robiť? Je to ako... A ja som si povedala, no dobre, tak idem svojou cestou, pretože ako dosť my k tejto ceste, proste tej terapii, terapeutky, i sprievodkyne, môžem povedať i liečiteľky, ako pomohlo i to, že som sama prešla naozaj ťažkými toxickými vzťahmi. Yeah. Že som sama sa mi nedalo oslobodiť od takého ako toxického vzťahu manipulatívneho. A ja som si úplne ako uvedomila, jak je to niekedy veľmi ťažké, keď človek je fixovaný na tú lásku zvonku. Keď si myslí, že to von čo je, že ten partner naplní potreby, že ten partner je základ, a čakala som na tú lásku jak pes. Hej? Ale to tak bolelo. Ja neviem, či koľko ľudí si uvedomuje takú tú hlbokú bolesť v tom nenaplnenom vzťahu. Hej, v tom, keď sa nechá vláčiť, keď nechá sa proste ťahať, keď nevie povedať dosť, keď nepozná svoje hranice, keď nikdy nezažil svoje hranice, keď nikdy nevedel, aký je to pocit byť milovaný. Ja proste všetko ukazujem tým ľuďom, aký je to pocit cítiť lásku, sebahodnotu, vnímať sa, povedať dosť. Toto je koniec, ja už sa nenechám manipulovať, ťahať, vláčiť sa, pretože je dôležité si uvedomiť naozaj tie stratégie, tie sebazachovné stratégie, ktoré nás ako ktoré máme z detstva, hej? Pretože my v dospelosti, ako veľa ľudí v dospelosti žije v tom strachu, že umriem. Že umriem, keď nebudem mať partnera. A to sú podvedomé strachy. Hej? Strach, že umriem, keď opustím stabilitu, stabilné zamestnanie, stabilnú rodinu a radšej budú v nefunkčnom vzťahu kvôli deťom. Ale tie deti to vnímajú, že tam je rozpor medzi rodičmi. Ale ako dobre, je to rozumové rozhodnutie, áno, ale ten detský svet vníma rozpor, že medzi sebou rodičia necítia lásku. A to je takto normálne? Tak ja budem mať vzťah podobný, lebo si myslím, že to je normálne. Proste tie deti berú rodičov ako vzor a potom si priťahnú podobné ako
partnerstvo. A to sú veľmi ťažké témy. Keď vidím tie deti, venujem sa i liečeniu detí, lebo proste to už je priamo, či je liečenie zraneného vnútorného dieťaťa, alebo už potom celé dieťaťa, ako normálnu bytosť, tak u toho dieťaťa sa dá ako pozrieť sa do toho systému a zistiť, čo berie ako krivdu, ako odmietnutie, ako nepochopenie. Pretože niekedy je to veľmi ťažké to vnímať. Veľmi ťažké pre rodičov, pretože keď to v živote nezažili, čo je to treba z rešpekt, tak jak mu to môžu dať? A ono to potom chce a není šanca, proste tam sa všetko porušujú sa hranice, porušuje sa ako všetko. Proste integrita toho človeka je narušená. Proste človek už od malého dieťaťa a je ako možné proste vidieť a odstrániť i príčinu nechcenosti, čo sa ťahá celý život. Chci se zeptat, a teďkom, čili ty se setkáváš s lidma, pacienti nebo klienti, nebo jak je nazvat, a teďkom ty do toho nějakým způsobem zapojíš i bavit. Ano. A jakým způsobem? Nebo co je pro tebe důležité? Nebo jsou tam nějaké pravidla? Nebo pokaždé jinak pracuješ? Je to pokaždé inak, ale pre mňa je najväčší základ kadidlo, s ktorým ako opakovane ho doporučujem. Proste nech sa aspoň ako v tom éteru, v tom prostredí, v tej domácnosti, keď je ťažké, sú to nejaké ťažké energie, tak sa to tam ako prečistí, uľaví, očistí. A i tým deťom to robí veľmi dobre. A potom ja som v tom ešte napríklad Inner Child dosť doporučujem. Hej? To je práca s vnútorným dieťaťom. Vnútorné dieťa. Potom ešte, aké tam mám také? Treba Šalvej Muškátová, tu dosť doporučujem na uvoľnenie. Potom je Inner Woman, vnútorná žena, super. Potom i na podporu treba z tej sebahodnoty, ako confidence, hej. Potom i súcit sám so sebou, compassion je veľmi dôležitý. A ešte forgiveness, ako odpustenie. Je veľmi dôležité naozaj si odpustiť za to, že som to nevidela, že tak dlho som sa nechala zo sebou vláčiť. Prestať sa obviňovať, prestať na seba tlačiť, pretože ak na seba tlačíme, tak to zase robí protitlak, zase uzatvárame. A naozaj je to veľmi individuálne. Ako, poväčšinou mňa to napadne spontánne, tak ako intuitívne, že no tak toto. Jo. Ale tak se dá s olejí pracovat. To je taky přístup. A mne samotnej to robí veľmi dobre, keď ja ako terapeut tiež si prežívam všeličím, pretože keď sama držím to pole, sama ako vediem, tak i mňa to testuje. Ja sa musím postaviť ešte viac do tej sily, ešte viac byť tak ideme do toho, tak to zvládneme spolu. Žiadne proste ideme do toho rozhodne jasne, s jasným ako výsledkom. Tam sú výsledky. Proste jasné rozhodnutie, jasný výsledok. Proste je to jasné jak facka. Proste nie je tam nič komplikované. A teď, jak jsme se spolu bavili minulý týden, mě ještě potěšila jedna věc, že samozřejmě ten tvůj přerod vlastně do nové pozice, samozřejmě člověk je jasné, že při té změně musí uvažovat i finančně, že aby se uživil vlastně nějakým způsobem. A co mě potěšilo, že pozitivní roli tam hrálo i to, že spolupracuješ s Bevit. Či ty se rozhodla, jak si opouštěla tu nemocnici, prostě zapojit se do toho systému a využít té možnosti, že když sdílíš něco a lidé se zaregistrujou, že prostě z toho můžou plynout že to má i finanční přínos, tady ty benefity. Jak jsi k tomu přistupovala? Nebylo to pro tebe cizí, nebo jak jsi přemýšlela na začátku? Mňa najprv nadchla tá energia, lebo jak som ako vnímavá a citlivá, idem tým srdcom a ja som si povedala, že ja poviem jedine srdcom a jedine budem robiť to, čo so mnou súzne. Ja už nebudem robiť žiadne kompromisy. Žiadne nie. Hej, ja som si povedala už jasné,
Nebudem robiť kompromisy. Pokiaľ to necítim, tak to nebudem robiť. A tu som cítila, ako v tom bevite, to ma úplne zaujalo. Taký ten inštinkt, taký ako tak ja som si najprv poobjednávala sebe, začalo to cedrom, ciprišom, keď som mala proste popovedala som si potrebovala som si pomôcť, potom kadidlo a všetko som testovala, skúšala a zrazu som bola zase na dovolenke v Itálii, mala som chvíľku čas, tak som si pozerala do tej kancelárie, že ideme to tam preštudovať. A už prvé video v tom Bevit Academy štart, že tak teda, až ďalšie, ja som si pozerala celú všetky tie videá a som si hovorila, to dáva tak veľký zmysel. Tak ja som to začala ako spontánne zdieľať. Ale proste nenásilne, kto potrebuje, tak som to zazdieľala. A kto cítil podobné volanie, tak to zarezonovalo. Proste to je všetko o rezonancii. A samozrejme mi to pomohlo mať určitý pocit tej ako stability a nejakej istoty. Pretože vždy sa treba pozrieť na ten najväčší strach, čo nás ako blokuje. A čo by sme robili, keby sa stala tá najhoršia situácia? To je taká rada. No a proste som sa na to pozrela a som si to zodpovedala, tak sa mi odľahlo a začal som hľadať ako všetky možné varianty, jak si pomôcť. No a mne naozaj Bevit veľmi pomohol, pretože nielen, že mi to pomohlo ako emočne, fyzicky, proti bolesti, koľko razy, keď športujem a jazdím na kole, tak sa stále mažem, nopa alebo CBD olej a proste sa masírujem, maznám sa, masírujem si nožky, proste stále sa ako opečúvam, tak tá starostlivosť o seba je niečo úžasné. A telo ako chrám. Presne. A keď v zdravom tele zdravý duch a treba si dať tú peči, naozaj sa zastaviť a ešte keď to vonia a ešte keď to má terapeutický účinok, ešte keď to je čisté a moje telo si vraví úplne že to chce, samo si to pýta. A to je a ja nezdelám nič, čo by sa nestotožňovalo ako so mňou, ako s mojím srdcom. Takisto ide terapie, to je moja srdcová záležitosť, to je pre mňa poslanie, to je pre mňa ako svätá činnosť. Přeruším, já nechci zapomenout totiž, abychom na to nezapomněli. Jasne. Máš nějaké svoje stránky, nebo kdyby teďko některý z diváků, z posluchačů řekl, za tou ženou tam chci, ať mě pomůže, tak kde tě najdou lidé? Ja mám stránku nataliablanarova.com a tam hneď na úvodnej stránke je možnosť si so mňou zarezervovať krátky strategický rozhovor zdarma, že sa podebatujeme a sa spoznáme. Je dôležité sa spoznať predtým. Ale je tam i možnosť si pozrieť moje záznamy, ktoré som robila. Je tam záznam na seba hodnotu zdarma a tam si ma nacítite, ako funguje moja energia, proste jak to tam fičí. A zároveň som si dala záležať a natočila som ako cieľne liečenie vnútorného dieťaťa, liečenie zraneného detstva a dala som k tomu i prednášku, kde ako vysvetľujem jasne, aké sú stratégie nás, ktoré nám brania cítiť našu citlivosť, ktoré nás odputávajú od nás, našej prirodzenosti. Potom tam hovorím i naozaj, čo je toto vnútorné dieťa, jak to funguje v tých vzťahoch, tej dynamike. A je tam veľa aha momentov, že človek to počuje a zrazu si povie jak to je možné, že som to celý život nevidel. Je to tam, ja som sa to snažila uchopiť čo najviac ako polopate. Žiadne proste žiadna omáčka. Proste jasné, že je to tuto, takto. 1, 2, 3, 4, 5. Napríklad taký príklad dám. Toto je veľmi dôležité. Je to tam spomenuté, ale mnoho ďalších vecí. Že ak má človek strach zo straty kontroly toho vo vzťahu, tak má tendencie robiť rodiča tomu partnerovi. A vytvorí sa spoluzávislosť. A to je veľmi toxická dynamika. A to je jedna z tých stratégií, ako si držať ten vzťah, tú lásku. Nebo pseudolásku. Pseudolásku, hej? A proste obidva sa v tom začnú ťahať a lomcovať, mlatiť a je to nezdravé, pretože tam potom časom, keď
Hej, treba žena zrazu v pozícii matky voči svojmu partnerovi, tak ako to vyzerá? Má proste doma ďalšie dieťa. Ale to nikto nechce. Ale zas napríklad tí, čo to chcú uzdraviť, tak to uzdravia, ale niektorým to vyhovuje celý život. A zase je otázka toho, rozhodujem sa, chcem to zmeniť. No a takže v tom liečení, hej, tomto zázname, ktorý je ako spravený, je tam veľa týchto aha momentov a je tam zároveň i liečenie, kde môžete celé vidieť a nacítiť, jak to pracuje. Je to naozaj za symbolickú cenu, že to môže dovoliť každý. A pre mňa je naozaj dôležité, aby ma ľudia spoznali, aby tam mali ten dar, tú hodnotu odo mňa, že to funguje, je to, som tu, som reálna bytosť, mám hlavu i petu, je tam logika a pracujem. Hej, nielen zmyslov, emóciami, telom, ale i s dušou a samozrejme tie energie, to je alfa omega. Proste a tam je všetko možné zistiť. Hej, na tej stránke je i ďalšia meditácia zdarma. Tam sa ako vybláznite. Keď budete chcieť, tak sa môžete vyblázniť. Skvěle. Aj si so mnou pokecať, keď budete chcieť. Skvěle, já jsem o přestávce, jak jsme se spolu bavili, tak já jsem Natálii říkal, že s ní cítím energii, že ona bude takový československý, možná Bruno Gröning, pak mě napadlo to slovo, prostě to léčení, prostě ten energie, ten tah velký, ta síla. Čili já ti Natália moc děkuju, že jsi přišla tady k nám do Ostravy a že jsi byla ochotná sdílet svoje zkušenosti. A já jsem přesvědčen, že spousta lidí, kteří se na nás dívají, tak si teď pomysleli, tak s touto paní bych chtěl řešit svůj problém a dostat se více do harmonie a více rovnováhy a mít v životě více kreativity, naplnění, prostě odblokovat ty věci, co mě Byť sám sebou, být sám sebou. Tancovať si v prírode, kľudne si zakričať, keď treba, ako v lese treba, nie doma na partnera. Nebo jak ty... A nebo jak jsi říkala, že jsi byla minulý týden v Toskánsku, že jsi udělala 600 kilometrů na kole. No, ako, za 9 dní. Za 9 dní, no to je dost. 600. No, proste, ako, keď človeka baví život, tak naplno ho žiť. Proste žiadne, mne sa nechce. No, proste naplno. Sme tu, tak... Super. Tak ještě jednou děkuju a vážím si toho, že jsi v Bevit Family a přeju šťastný život. Ďakujem tiež želám i tebe, i všetkým ľuďom to, čo si želajú od srdca. Nech sa dostanú tam, kde chcú a hlavne tam, kde majú byť. To je veľmi dôležité. Tak ahoj. Ahojte. Ďakujem.